ale verme, že vznikol nejaký seriózny vzťah, alebo vzniká seriózny vzťah dnes, kedy dochádza k odblokovaniu 90 miliardovej pôžičky a súčasne k odblokovaniu sankčného balíka. Pokiaľ ide o odblokovanie pôžičky, aby neboli žiadne omyly, zopakujem, Slovenská republika s touto pôžičkou nesúhlasila, ani sa na nej nezúčastňuje. Na tejto pôžičke sa nezúčastňuje ani Česká republika, ani Maďarsko, ani Slovensko. Slovenská republika túto pôžičku neblokovala. Táto pôžička bola blokovaná maďarskou vládou. Myslím si, že to zohralo mimoriadne dôležitú úlohu práve pri opätovnom otvorení ropovodu Družba. Preto po včerajšej písomnej procedúre, ktorá začala na Koreperi, predpokladám, že dnes budú dotiahnuté do konca všetky veci a krajiny, ktoré poskytujú Ukrajine 90 miliardovú požičku, túto požičku je naozaj budú môcť aj poskytnúť. Znovu počiarkujem, bez Slovenska, Maďarska a Českej republiky. Je to vojnová požička, s tým ja nechcem nič mať spoločné. 60 miliard ide na zbrane a 30 miliard ide na fungovanie Ukrajiny ako takej.